Dobrý deň, milí priatelia. Toto je Škoda Fabia, všetci to poznáte, 1.9 SDI. Auto s vynikajúcim motorom, spotreba okolo 4 litrov a proste bez údržbové auto, bez nejakých veľkých nákladov na opravy a bez všetkého možného. Ale čo chcem týmto videom poukázať? Určite sa niektorým majiteľom stalo, že príklad nesvetilo svetlo, alebo riadiaca jednotka nekonfigurovala s počítačom, ďalej nefungovalo servoriadenie, nefungoval snímač natočenia volantu a proste všetko. A o čo sa jedná, že veľa ľudí má problém, že si myslí, že príklad auto, lebo auto môže vypnúť, alebo sa nedá naštartovať, alebo aj zajazdy vypne, všelijaké možné poruchy ku tomu môžu sa nastať. No a veľa ľudí si myslí, že príklad to môže byť v strekovacom čerpadle. Potom mal som známeho, ktorý hovoril, že vymenil príklad trikrát snímač natočenia volantu, ktorý sa nachádza na riadení. No a priatelia, jeden veľký problém, ktorý predtým je a treba sa naň pozrieť, je v kábloch. Môžeš, prosím ťa, Lukáško, s tým svetlom ísť bližšie sem. Priatelia, túto, ako máte možnosť vidieť, už to je odpojené, odizolované. Tu ide asi okolo vyše 60 kablov, ktoré idú do riadiacej jednotky a proste tu ide od strekovacieho čerpadla, od svetiel, od alternátora, proste od servoriadenia, všetky idú tieto kable a túto Fabia urobila jednu veľkú chybu. Všetci automechanici to poznajú, že proste ten všetok maraz, ktorý tečie, voda, ktorá vyteká, hej, sa hromadí túto v tejto časti. Ja som to tu odstranil. Tak to môžete vidieť. Tuto som vybral z tejto časti pod stieračmi. Som vybral možno do pol sačka všelijakého marasu, ktorý sa tam ukladá. A proste tuto ešte je taký výpust vody, ktorý tuto máte možnosť vidieť, ktorý tam je nasadený, ktorý sa tým marasom upchá. A všetka tá vlhkosť tu je motorček stieračov, ale tam zároveň tie kable pokračujú do riadiacej jednotky. Aj pokračujú pod do prístrojovej dosky, do poistiek a do všetkého. A tam proste tá voda naraz nevytečie, ale pomaly kvapka na tie kable. A viete čo, tak tá voda, normálne tu ešte je potom ďalej vidno, že tá voda v tomto zlome, ktorý tu vidíte, sa hromadí tá vlhkosť. Tu ešte je v tomto nosníku, je taká prehlbinka, dole ju vidno, ukážu tam. Kde je ešte gumová záslepka, tú gumovú záslepku treba vybrať, aby tá voda vytekala. Toto je odjakživa, toto je problém týchto Fabií, konkrétne týchto jednotkových Fabií, kde proste sa tam tá voda hromadí, alebo respektíve odtiaľ to nevyteká, stále ten maraz, ten sa tam tak nahromadí, že tá voda naraz nevytečie a pomalinky kvapká a udržuje vo vlhkosti tie káble. Priatelia, potom nastáva to, že tie káble normálne napučňa, to môžete vidieť, ktorý tento problém už mal, automechanici mi potvrdia tento problém u Fabii, že proste normálne káblik roztiahnete a káblik sa normálne roztrhne. Pozrite si, koľko je tuto ich pospajaných, ktoré tie káble boli normálne prehnité. Priatelia, normálne doslova prehnité. Toto už je urobené, už som si dal tú robotu s tým. No a chcel by som vám povedať, že proste v takomto malom priestore letovať tie káble, tie, ktoré sú v podstate normálne je prehnitý ten káblik, tak to je niečo katastrofa, aká robota. Tuto už mám aj vymenený nový, ktorý ide, tu ide hadička, ktorá ide do ostrekovača zadného okna a môžem vám na tomto ukázať,
na túto posveď, Lukáško, na tento kablík. Pozrite sa, tá hadička, ona je už taká prehnitá, že ona sa normálne láme. Pozrite sa, priateľe, vidíte? Ona sa normálne láme. To znamená, že ja som od toho, tohoto spoja, pôjde nová, takáto hadička, ktorá treba dať, lebo ona, ako máte možnosť vidieť, ona je už taká krehká, že ju normálne, no vidíte napríklad na tejto, hej, že sa normálne láme. A proste táto voda toto spôsobí. Aký je tu postup? Tu je, čo treba urobiť, keď dáte dole batériu, vyberete batériu, tak toto je silent blok, ktorý drží prevodovku o tento nosník. Ten musíte vybrať a tu sa dostanete ku týmto káblom a všetky, každý jeden káblík osobitne skontrolovať a keď už ten káblík, už na ňom vidíte, že on už je taký nadutnaný, že už je taký zhrubnutý, to už o tom svedčí, že tam už ten káblík je prehnitý, len stačí, moment, ja idem zobrať jeden vzor. Vidíte už pod týmto káblom, aký on je, ktorý tam bol z toho. Už na ňom pekne vidíte, že aký už je hrubý. A pritom on už v ňom nastáva to, že už že je taký slabý, že sa úplne trhá. Takže toto treba urobiť. A ešte by som ďalej chcel upozorniť, že je to makačka, veľa automechanikov a veľa elektrikárov, strašne veľa času pri tom zabere, nikto to nechce robiť, lebo proste to nie je utrhnutý kablík, že ho spojíte a zaizolujete a zaletujete si ho niekde na stole. Tu je strašne málo priestoru na to a niektorí to robia tak, ako už na tomto niektoré kable boli, že otrhnutý a že ho proste len ako, že ho len stiahol a nechal ho tak. Áno, je to dobré, netreba to robiť žiadne nejaké krimpovacími klešťami, ale treba ich odizolovať, zatočiť, priatelia, a zaletovať. Pokiaľ není ten kábel zaletovaný, tak tam nie je kontakt. A ako ešte raz hovorím, ide tam proste všetko, ako ste mali možnosť vidieť, koľko je tu tých káblov. No a potom, samozrejme, vec aj riadiaca jednotka na počítači ukazuje, že nekomunikuje riadiaca jednotka s motorom a proste tieto všelijaké komplikácie. A je to poväčšine u týchto fábí, týchto jednotkových fábí, u týchto káblov, ktoré sa nachádzajú. Proste oni boli stále v tej vlhkosti a je to, dajú mi zapravdu automechanici, je to v tomto zlome. Je to v tom zlome úplne. No a tak si pozrite, že koľko tu je roboty, že proste sa už tam nikde ku tomu nedá dostať. Je tu riešenie, že výmena celej kabeláže, ale proste to je hroza. No a ku tomu, čo som ja urobil, to je môj taký názor a jeden automechanik šikovný mi povedal proste toto, tam je taká guma, máte možnosť vidieť toto, ktorá tam je, to treba vybrať, to treba vyhodiť, lebo fakt, tu sa to všetko uloží a tá vlhkosť a ten bordel, všetok je tam, tu je treba to, aby tá voda z toho išla dole preč. No a potom, čo ďalej budem robiť, tie káble treba nadvihnúť, môžete si ich takto urobiť, takto ich prichytiť a proste tá voda, tie káble v tej vode nebudú. No a ešte okrem toho, to by som povedal, že vidíte, takto to treba dať. A samozrejme vec, tie káble treba, nie že znovu ich oizolovať, znovu ich do niečoho zabaliť. Nechať ich tak, ako sú, lebo proste je to tá vada, no nie, že by som to nazval vada,
Ale tá slabina tých Fabii proste, že na ne tá voda tečie, tečie, tečie. Oni sú prakticky stále v mokrom. No a to nastáva, potom sú tieto problémy, ktoré ku tomu nastanú. Takže aj túto z tohoto priestoru to treba vyčistiť. Treba to tam povyberať, aby sa tam tá vlhkosť, aby sa ten maraz tam nedržal, lebo tie kable, hovorím, ako pokračujú ďalej. Je to troška robota. Pri odpojení toho silen bloku si musíte podložiť samozrejme vec prevodovku a tak. Takže toto je ten problém, kde treba, kým pôjdete do ostatných skúmaní, nehovorím, že práve, že toto je chyba, ale toto treba skontrolovať, tieto kable, potiahnuť ho. Oni sú, niektoré sú také, že on vyzerá, že je dobrý, ale už je taký nabutnaný, na tej bužírke už vidno, že ako keby bol hrubší, no a keď ho potiahnete, tak ten kábel sa vám roztrhne. Takže toto, priateľe, a ináč Fabia 1.9 SDI, ktorý to auto máte, nemá to taký nejaký komfort, nejakú výbavu, ale auto na jazdenie úplne jednoduché a v podstate tá spotreba 4 litre. Takže priatelia, tu je tá chyba, no a tu treba sa troška s tým pohrať. Ako hovorím, nenormálne hnusný prístup, zlá robota poletovať, ale opakujem, nie len zatočiť, ale riadne zaletovať, alebo prípadne aj vymeniť celý kábel. Volt, napríklad tu, ak ste si mohli všimnúť, posvieť ešte, prosím ťa, niektoré káble, ktoré išli ako už je inej farby, hej, že tu je zelený a ja som tu dal modrý, že som ho vymenil po celej dĺžke, v podstate úplne tu od toho rohu, tam, kde je ten kábel prelomený, od toho rohu som ho musel vymeniť možno 10 cm, lebo bol celý už prehnitý. Takže priatelia, veľa trpezlivosti a trpezlivosti, samozrejme, lebo aj pritom aj už aj nervy som mal niekedy, že som s tým prestal, lebo je to dosť takáto prplavá robota, ale proste stojí to za to. Takže ďakujem.